1961. 4. S. Riadne starý výťah. P. 1. 2. Ale bol už modernizovaný. 3. To je taký starý výťah. Aha, izgled. Tam ide ten istý, ten riadne zas... Tak. Tu hodne býval taký obrovský privolávač a potom ho ten prestal premiestnili a gom takými otočnými koliež otvárali dvere. No ujo, idem dole, čau. Tak koľko tu ty ideš s? Koľko tu ideš s? 3 riadne starý výťah. 352. 1. 0. OK, ideme s Idom. Počkej, Ujo išiel opačným smerom. Karel Gott!